Bezpečnú školu si predstavujem ako miesto, kde deti nie sú nikým utlačované, či už to menšinami alebo staršími žiakmi. Každá škola by mala mať bezpečnostné kamery a učiteľské hliadky na chodbách. Učitelia by mohli u seba nosiť menšie pravítko ako pomôcka na ukázňovanie neposlušných žiakov. Učitelia by mali mať nejaký ten pohľad, keď sa na žiaka pozrú, aby vedel, že niečo robí zle. Z učiteľov by mala vyžarovať menšia iskra a hrozby pre zlých žiakov. Na škole by mala vládnuť harmónia a pokoj. Na záchodoch by sa nemali vypalovať zobáky a v šatniach nekoštovať alkoholické pochutinky. Škola by si mala dávať pozor aj na vandalizmus, ktorý sa deje v priestoroch školy. Tak toto je moja predstava o bezpečnej škole. Dúfam, že sa vám moje video páčilo a ďakujem za pozornosť.